Po 2 rokoch sa v dňoch 25. až 28. marca 2015 stalo nitrianske výstavisko Agrokomplex dejiskom už 5. ročníka medzinárodného poľnohospodárskeho veľtrhu Agrosalon. Úspešný veľtrh na ploche 25 000 m2 so 150 našimi a zahraničnými vystavovateľmi opätovne potvrdil svoje jedinečné miesto, a to nie iba v rámci Slovenska, ale aj v širšom stredoeurópskom regióne. Tento výstavný projekt vznikol na základe úzkej spolupráce štátneho podniku Agrokomplex výstavníctvo Nitra so Združením dodávateľov pôdohospodárskej techniky v Slovenskej republike a Ministerstvom pôdohospodárstva a rozvoja vidieka Slovenskej republiky. O cieľoch a význame nitrianskeho agrosalónu hovorili vo svojich slávnostných príhovoroch riaditeľ Agrokomplexu Eduard Krcho a prezident Agrionu Ján Jech. Významné postavenie agrosalónu v príhovore na slávnosti vyzdvihol aj rezortný minister Ľubomír Jahňák. Myslím si, že na dnešnej výstave vystavovatelia prišli práve s tým cieľom, aby vám ukázali, aké sú najnovšie trendy, aké sú najnovšie technológie, čo všetko vám ponúka výrobca týchto zariadení, aby ste si vy zlepšili, zjednodušili a hlavne zefektívnili vašu produkciu v oblasti prvovýroby. Ja sa skutočne teším osobne na prezentácii jednotlivých stánkov. Dámy páni, myslím si, že ten, kto chce nájsť na tejto výstave to, čo hľadá, myslím, že táto výstava mu to aj dokáže zabezpečiť. Preto prajem všetkým vystavovateľom, aby mali dostatok záujemcov, aby urobili dobré kontrakty. Prajem našim prvovýrobcom, aby tu našli riešenia na svoje problémy, ktorými sa dennodenne stretávajú pri svojej namáhavej a veľmi zodpovednej práci. A takisto prajem organizátorom tejto výstavy, aby bola táto výstava úspešná a o 2 roky, keď bude ďalšia výstava tu v Nitre, aby mali ešte väčší záujem vystavovateľov, ale hlavne odbornej verejnosti na takýto typ výstavy. Vám všetkým prajem pekný deň, dobré skúsenosti, dobré konzultácie, dobré obchody a verím, že keď táto výstava skončí, budeme všetci spokojní a budeme radi, že takáto výstava bola organizovaná. Prajem vám pekný deň. Príjemným spestrením veľtrhu bola kontraktačno-predajná výstava rybárstvo a poľovníctvo a výstava včelárstvo. Agrosalon 2015 sa končí. Jar roku 2017, to je nový termín Agrosalónu, opäť v nitrianskom výstavisku Agrokomplex.